Majko, Majko, prosím ťa, tak si ju aspoň vypočuj. Teraz už fakt všetci budú vedieť, čo sa mi stalo. Ja som vás neprišla súdiť alebo sa vám vysmievať. Prišla som vám pomôcť. A ako? Viete vrátiť čas? To bohužiaľ neviem. Ale viem vás vypočuť. A vidím, že sa trápite. Máte za sebou náročnú operáciu mimoriadne chúlostivej oblasti. Musíte byť trpezliví. Pani doktorka, ja som bol trpezlivý 11 rokov. Čakali ste do svadby? Do svadobnej noci. A kým sme vyprevadili všetkých hostí a prišli sme k tomu, tak sa stalo toto. Nič iné ako čas vás nevylieči. Rany po operácii sa budú liečiť ešte pár týždňov a potom si vynahradíte tú vašu prvú noc. A čo ak nie? Čo ak nebude fungovať? Prečo ste si ho brali? Pretože ho milujem. A chcem s ním stráviť zvyšok života. A ja s tebou. Ale čo to bude za život, keď nebudem pre teba 100% chlap? Čo ak ťa v živote neurobím šťastnou? Majko, to je hlúposť.